Máme za sebou polovičku jesenej časti. Sme na prvom mieste, čo asi nikto nečaká, určite ani v kabíne, tak aké sú z prvého miesta pocity? Tak je to super byť takto hore, aj super, nás nemajú inak. Celkovo aj nálada v šatni je proste dobré nastavenie, dobrá nálada, dobre sa trénuje. My sme si boli vedomi svojej kvality už aj pred sezónou a je dobré, že sme vlastne zachytili úvod, že proste sme dostali na túto víťaznú vlnu a momentálne si tú našu kvalitu začali všímať aj iné mužstva a vlastne sme si len sami na seba opletli bič tými svojimi výkonmi a tým svojim postavením v tabulke. Ako si správne povedal, ťaháme sériu víťazstiev, 104 víťazstva po sebe, tak určite, keď je takáto pohoda a je dostatok bodov v tabulke, tak v úvodzovkách to ide samo na ihrisku, že nám vychádzajú možno akcie, vieme to zakončiť do gola, čo nám chýbalo v jarnej časti pri záchrane. No, takto. Samo to zase isto nepôjde, nejde. Vždycky proste aj z zápasu Dubnica sme sa presvedčili o tom, že pokiaľ to zápas nedáme 100%, pokiaľ nie sme nastavení správne na ten zápas od prvej minúty, tak proste nepôjde to samo. Dokáže nás poraziť, dajme tomu každý v tejto lige, lebo je to stredne smierne vyrovná súťaž. Ale ako som spomínal, správne nastavenie, dobrá motivácia a plnenie úloh, čo máme tréneri, čo nám dávajú tréneri, tak prináša svoje ovocie, proste sme efektívni. Máme to, že pridalo sa k tomu trošku možno aj šťastia v tých zápasoch a zrazu sme zistili, že dokážeme byť konkurencieschopní alebo lepšie povedaní, dokážeme byť lepší v tých zápasoch ako súperi a to nás vynieslo na prvé miesto tabulky. Pre teba určite je taká motivácia naviac, pretože posledný zápasok si v bráne jednotka, tak aj z tohto hľadiska, ako to hodnotíš? Tak my sme s Peťom už dlhoročne dvojička v Puchove vyrovnaná, proste chytá ten, kto má možno lepšiu formu, alebo kto pod kým v bráne sa lepšie mužstvu darí, by som tak povedal, že pokiaľ sa darí mužstvu, tak sa ťažko proste mení brankár. Ja som len rád za dôveru, ktorú dostávam od trénerov. Dúfam, že im ju aj splácam a dúfam, že sa na tejto vlne udržíme ešte najdlhšie, či už so mnou v bráne, alebo s Peťom, to už je nepodstatné, hlavne aby sa darilo celému klubu, týmu. Nálada v kabíne asi je viac ako dobrá. Tak bolo by zle, keby už teraz je zlá nálada v týme a v šatni. A ja dúfam, že tá nálada vydrží čo najdlhšie, že proste budeme sa držať či už na tej víťaznej vlne, alebo na takej pozitívnej vlne, jednak aj v celej kabíne, v klube, aj v meste, že proste ľudia začnú všímať ten futbal viac, začnú nás viac podporovať a zistia, že vlastne v Puchove ten futbal môže byť na vyššej úrovni. Určite cítiš, že vlastne týmito výkonmi prilákame na štadión viac ľudí a tá návštevnosť narastá. A ono asi exploduje teraz sobotu, keďže hráme proti nášmu susedovi derby zápas Zemeška Povazka Bystrica, čo dá sa povedať na profesionálnej úrovni, ešte nebolo niekoľko desiatkov rokov, takže bude to mať špeciálny náboj, ako sme na tento zápas pripravení a možno ako si ho chceme užiť. Tak pre mňa osobne to bude mať veľmi špeciálne, bo ja tým, že som Puchovčan, že pochádzam z Puchova, tak proste to, tá rivalita medzi Puchovom a Považskou, tak to vnímam od malička, že to superne tu je, či už na športovej úrovni, alebo proste hoci ako proste tie mesta sa sú proti sebe, tak taká rivalita tam je vo všetkých sférach. No ale na ten zápas, čo sa týka futbalovosti alebo nejakej taktiky, sa pripravujeme ako na každý iný. Proste je to zápas druholigový, hráme doma, budeme ho chcieť vyhrať. A táto rivalita alebo všetky tieto okolnosti, či už fanúšikovia alebo to, že to je derby nad ich, tak musí skončiť tým, ako rozhodca odpíska za úvod zápasu a proste potom musíme pracovať ako v každom inom zápase, byť dobre nastavený. No a vlastne týmto by som chcel poprosiť alebo pozvať ľudí na ten zápas, že nech prídu v čo najväčšom počte, nech si prídu ten zápas užiť, lebo Boh vie kedy, alebo ako často budú bývať takéto derby zápasy zrovna s Považskou a čím viac ich príde, tým to bude pre nás lepšie, budú nás hnať dopredu a ja dúfam, že sa my odečíme dobrým výkonom a hlavne dobrým výsledkom. Ešte predsedná otázka na záver, vo futbole spôsobil aj tvoj otec, aj tvoje detko a oni si určite tieto derby zápasy ešte z tých federálnych čas pamätajú, takže už si sa pýtal na ich radu, ale už ti oni povedali, že ako sa teda špeciálne nabude ho pripraviť na tohto suseda. Tak s otcom som to nejako neriešil, lebo neviem, nepamätám si, že by on hrával tie zápasy na tej profesionálnej úrovni, ale viem, že dedo hrával tie zápasy. A už ako také podpichovačky boli aj z jeho strany, že konečne aj niekto iný okrem neho bude hrať proti Považskej, že aby som nerobil hanbu a podobné veci, ale nie, proste povedal mi, aby sme to brali ako normálny zápas, že proste dôležité bude, ako to bude vyzerať na ihrisku a všetko okolo už je nepodstatné, že proste treba vyhrať a nech bude ostať doma. Takže držme palce, nech to vyjde. Ďakujem. Ďakujem.